Čau, Toby. Mám sa dobre. Zvyk, čo už 7 kusov v práci s 1000 zamestnancov. Ty vole. Že zeber ma hore. Zeberem ťa dole. Čo ty na to? Zemiaky, na aký spôsob? Vieš čo, spečené zemiaky spravím. Lebo ja neznášam čistiť zemiaky. Takže najradšej robím také, že v šupke. Pečené. Čau, Laky. To len nakrájam, šupnem to na plech, okorením a do trúby. Ahoj, čaute. Ja som rozberený streetball. Streetball? Čo to sme tu mali vtedy, nie? Či čo to bolo? Nie streetball. Čau, Cica. Čau, kocúr. Aký máš deň? Akože taký, no, v pohode. Čo ja vím, nudný. Nič prevratné sa nedeje. Ahoj, Michal. Či Mihal. Nevieš náhodou, kedy bude streamovať Adam? Však opýtaj sa ho, tuším, je tu. Či už tu není? Adam, si tu? Si už tu není. Není tu už. Neviem, kedy bude streamovať. Áno, západňarka som ja. Čau, Mati. Jak sa máš? Nedele mám neutrálne sklo. Ja neznášam nedele inak. Nemám rada nedele, lebo to je... Nedela znamená, že po dlhom oddychu idem do roboty na druhý deň. Takže neznášam nedele, ty kokos. To je tak nudný deň, taký nejaký, hnusný. Odkiaľ si... Momentálne žijem v Prahe. Ale inak pochádzam z Nitry. Fú, neviem ani čo je za deň. Ani ja by som ináč nevedela. Keby zajtra nejdem do práce, ani ja by som nevedela, čo je za deň, ale včera som si to veľmi rýchlo musela uvedomiť. Ja som není záhoráčka. Ďakujem, Robert. Ja odkedy začala dovolenka, neviem, aký je deň, no ja takisto. Martin z Marsu. Ja momentálne žijem v Prahe. Po 9 dňoch zajtra idem. No a ja tak nejako. Po 8 asi. Zajtra zubár, ešte som si Ježišmária. Držím ti palce. Ráno som uradoval po chránke, zháňal čerstvé rožky. Najlepšie rožky sú na chránke v Nitra zdroji. Tam som chodila ja na rožky. Ja až 7 začínam. Ráno o 6 fúto sa bez stávať, ty kokos. No. A ja zajtra. Som zvedavá ešte, kedy dneska zaspím. Ale keď mi ráno zazvoní budík 5:30. Iba preventívna snáď, no tak dúfam. Čau, Robčo. Kde robíš? V Prahe. Tam som skončil. Najlepšie, čo si mohol urobiť.
Čo kedy odchádzaš na chatu? Na akú chatu? Ja odchádzam na chatu? Neviem o tom. Akože išla by som na takú chatu. Ale na tam nejakú alebo zrub. To by som išla, ty kokos, to mám rada. Alebo teda do Prahy na Silvestra. No však ja budem v Prahe na Silvestra. Neodchádzam, však ja som tu. Ďakujem, Esmi. Dobre sa mám. Fajnovo som oddychný večer aj tebe. Kiwi, pozývam na večeru. A kam? Záleží, že kam. Takže užívaš voľno, no? Zajtra doužívam. Čo sa sám zapol? Nie, však vypiskoval mi tu, robila som tu paniku. Oči živá nádhera. Ďakujem. To tá biela ceruzka robí asi. Adamko, si tu? Adam, ozvi sa. A halo, kolegovia, volám Adama. Neposlúchala našu trogárku, musela robiť poriadky. Presne tak. Už som. Niekto sa tu pýtal, že kedy budeš streamovať. Takže uveď prosím ťa dátum a čas. Bratislava, tá reštaurácia UFO na moste. Ježiš, som myslela, že budeš originálnejší do frasa. Ja aj to pri varení sa ti dá čo pripaliť, ne? Ale kde, prosím ťa? To nebolo, že tento sa spustil požiarný senzor, ale dochádzali mu baterky a hlásilo to, že vymeň mi baterky, tak to tu pípalo, škriekalo, to tu jak jebnuté. Tak som to odmontovala, vydrbala som to preč. And do you have a belly piercing? Yes, of course. Ja už nestreamujem. No, nech sa páči. Máte to. Biele, na bielom momentálne. A ja dúfam,